A to vieš, ak Jančo z New Jersey, Mihaľovčan, prišiel na dôchodok žiť do Michaloviec, to si počul, Marcel? Nie, to mne hovoríš. A jeho najlepší kamarát ho ide pozrieť. A vraví mu, Serus Janku, čo ty porábaš? A on vraví, tak poprvé, nie som žiadny Janko, ja už som Johnny. A po druhé, ja už nemusím robiť nič. Sa ráno zobudím, jedno pivo, druhé pivo, tretie pivo. Veranda. Ľahnem na verandu, pospím do obeda, jedna whisky, druhá whisky, tretia whisky, pospím na verande a večer aj pivo, aj whisky, zaspím na verande. Chlapík ide domov, žena sa ho pýta, no čo, bol si u Janka? Tak poprvé, Janko, nie je žiadny Janko, je to Johnny. A po druhé, jeho žena sa nevolá Verona, ale Veranda. No. To nepočul. Počul.